Ahoj, som Daniel Melicherik, som šéf kuchárov mesiarne Tržnica a pomôžem ti s prípravou tvojho stejku. Čiže stejk rozbalíme, potrieme olejom a necháme 5 minút odležať. Stejk vložíme na rozpálenú panvicu. Výboj opekáme z každej strany približne 3 minúty, avšak závisí to od hrúbky mäsa. Pridáme maslo. Stejk preložíme do alobalu. Zabalíme a necháme odležať cca 3 minúty. Prajem dobrú chuť.